Krásny deň, milí priatelia. Toto je nevšedný rituál vlčích makov. Príroda núka množstvo darov, z ktorých možno čerpať vzácne energie. Napríklad také rastliny, stačí vnímať ich vibrácie a liečiť sa. Až do septembra budú polia, záhrady alebo rumoviská obsypané tisíckami červených kvetov. Reč je o divom alebo vlčom maku. Je to jednoročná rastlina. Ohnivé kvety pomáhajú pri harmonizovaní prvej, teda základnej alebo koreňovej čakry. Stačí na ne hľadieť, meditovať v ich blízkosti, prípadne sa ich jemne dotýkať a žiadať anielov rastlín o energiu. Sila vlčích makov priaznivo pomáha pri strachoch a obavách rôzneho druhu. Dodávajú životnú vitalitu a radosť z každodenného bytia. Na fyzickej úrovni odovzdávajú priaznivé vibrácie do pevných častí organizmu. Vlčí mak sa v šamanských obradoch používa na povzbudzovanie dlhovekosti.